Sme tu spolu aj s Jančím a ja nahrávam teraz na akčnú kameru DJI Osmo Action 4 a je to akože dobrá kamerka, veľmi dobrá, má aj 8K video nahrávanie. Jedna dôležitá funkcia, no nie funkcia, ale proste, že chyba, strašne sa zahrieva proste displej. Neviem prečo, ale proste sa zahrieva strašne. Táto akčná kamera je akože dosť dobrá, má aj vlogovanie. Ja sa tu teraz vidím na prednom displeji, jak GoPročky, tie najnovšie, lenže to je DJI Osmo Action 4. Teraz je najnovšia síce 5, ale toto zatiaľ úplne stačí na také točenie, jak ja točím. Takže tu môžem vlogovať. A síce s telefónom som točil, ale telefón mám tam niekde a telefón dobre vlogoval, veľká obrazovka, lenže slabé rozlíšenie. Toto má aj dosť veľký, akože toto, proste uhol, že akože jak to dokáže najviac, akože. Teraz to mám trošku menej, ale viem si to dať ešte menej, ale toto mám stabilizáciu na najmenšom. Akože toto je, ukážem vám potom aj záber, ktorý Jančo natočil slow motione. Má to 240 fps, aj 100 fps, nejakých 50, 48, 30 a to je asi minimálne 30. Neviem, ešte sa skúsim pozrieť, ale viem, že to má dvakrát zblíženie. Není to nič moc, ale však akože na takúto malú kamerku to stačí. Takže čo sa týka tejto DJI kamery, stabilizácia v pohode. Jak sme sa tu s Jančím naháňali, môžeme to aj teraz vyskúšať. Ja zoskočím iba. Stabilizácia veľmi dobrá. Teraz mám najmenšiu stabilizáciu. Poď, ideme. Teraz s tým trošku zatrasem. A toto je najmenšia stabilizácia, čo dokáže mať. Takže teraz si trošku zastrasem. Je to veľmi dobrá kamerka, takže už to máme tu spravené. Už ste videli tú stabilizáciu sami, jak to ide. A neviem prečo, ale ja som si teraz vlastne dal 48 fps, takže to není moc, jak sa to povie, není to proste moc také, že viac FPS-iek. Teraz to mám iba na 48, ale to pre YouTube a takéto sociálne siete stačí. Ale keby ste chceli už fakt, že niečo, že nejakú reklamu alebo niečo, tak to už 60 fps. A na také slow motiony sa dá aj 100 až 240. 240 sa dá aj pri normálnom videu, ale strašne to zaberá miesto, takže to nedoporučujem zapínať pri normálnom videu. Yeah.